A čo máš na sebe? Kožuch. Som si kúpila, no, je z pravej norky. A nie je na ňo ešte trochu teplo? No tak o chvíľu nebude. No, krásny. No veď bol aj pekne drahý. No nebude si môj muž sám užívať peniaze. Teraz, keď som minula všetky naše úspory, tak sa s tým bude musieť priznať. Tak, dobre si urobila. Však? Áno. No kde zase presunuli tie vločky? Neviem. Jej, Kika, ahoj. Dobrý deň. Si tu s otcinom? Nie, s maminou, ale ponáhľame sa. Aha, no vidíš to, tak aspoň s ňou môžem prediskutovať to doučko. Nie, radšej zavolajte otcovi. Aha, a čo, prečo? Mamina o tom nevie? No, ani nie. Otec si to chcel zobrať na starosť. Aha. Ja. No dobre. Dovi. Dovi.